čo by si si vybral, X1 alebo X2. Smerovala otázka od vás ku mne niekoľkokrát počas uplynulých týždňov, tak poďme sa spolu v novej X2 povoziť a povedať si niečo o nej. Začnem tým, že dizajnovo je to najkontroverznejšie malé BMW z ponuky mníchovskej automobilky, keď nerátam XM-ko, a suverene taký dizajnový pankáč medzi SUV-čkami od BMW. Je to ale prvé z modelov BMW so športovejším charakterom, ktoré dosť fejkuje, dosť klame, v prvom rade tým, ako vyzerá, a tiež akustickými zážitkami v interiéri, o čom si povieme ešte viac. Hneď na začiatok teda ale prezradím, že vôbec nečakajte od neho až také dynamické a špičkové jazdné výkony, na aké sa svojim vzhľadom a telom tvári. Hoci aj toto auto je samozrejme rýchle, perfektne podvozkovo vyladené, naozaj krásne do najmenších detailov a viete si s ním užiť aj športovú jazdu. Nová X2 je postavená na spoločnej platforme s modelom X1 a s Mini Countrymanom, to znamená, že dodáva sa s pohonom predných aj všetkých štyroch kolies, štvorkolky sú väčšinou všetky tie výkonnejšie, teda výkonnejší 2-liter a tento benzínový 2-liter, no a prvýkrát sa X2 vyrába aj v čisto elektrickej verzii. Dokonca v dvoch výkonových prevedeniach, predokolka má výkon 204 konských síl, elektrická štvorkolka iX2 má výkon 270 koní. Hoci oba elektromotory predný aj zadný sú hardwareovo stavené na 204 koní, tak je to výkonovo obmedzené. V tomto prípade jedine v režime Boost, ktorý máme aj tu v benzínovej verzii podržaním ľavého tlačidla, si viete krátkodobo na 10 sekúnd v elektrickej verzii navýšiť výkon na 313 konských síl a využiť maximálnu akceleráciu. Ešte dopoviem k tej elektrickej verzii, že batéria má len jednu kapacitu 64,8 kWh a v závislosti od toho, či máte predokolku a štvorkolku, sú rôzne dojazdy v tom maximálnom prevedení cez 400 km. To som tak v základe preletel aj tú elektrickú verziu, ku ktorej máme footage a ktorú som v krátkosti mal možnosť jazdiť nejaký jeden deň. Mne sa na tejto elektrickej verzii páčilo, že hoci má pohotovostnú hmotnosť 2 tony, tak spoza volant túto auto vôbec nepôsobilo ťažkým dojmom, práve veľmi ľahučkým dojmom, aj vďaka fantasticky pevnej karosérii a ťažisku tlačenému k dolu a celkovo rozloženiu hmotnosti. No a perfektne tuhá je aj benzínová X2. To je prvá vec, ktorá ma zaujala, keď som si sadol do tohto auta. Akým tuhým dojmom pôsobí karoséria, ako perfektne to auto drží pokope a aký základ ponúka tá karoséria špičkou nádherne odladenému podvozku. Začnem podvozkom, ktorý je v kombinácii s hnacím ústrojenstvom pre mňa najsilnejšou stránkou druhej generácie modelu X2. Mám tu obuté najväčšie kolesa. X2 môže jazdiť od 17 do 21. Tie 21 sa k tejto karosérii aj úplne najviac hodia, pretože menšie kolesa potom nechávajú veľkú fúgu medzi kolesami v blatníku a karosériou. Čiže 21 super, je to väčšie číslo ako mala prvá generácia. No ale do tohto auta som presadol z Volkswagenu Tiguan novej generácie, ktorý bol obutý tiež na najväčších 20-kách. Ale zatiaľ, čo tam tie kolesa bolo dosť cítiť na tom, ako vibrovali, ako sa triasli, otriasali na tom aute a ako sa tie otrasy prenašali do karosérie a bolo ich cítiť na každej jednej nerovnosti strašne, až ma to vyslovene rušilo, tak tu v komfortnom bežnom režime, ale aj športovom, v podstate o 21-kách ani neviem. Klobúk dolu, ako perfektne odladili konštruktéri zavesenie kolies, ako vedeli odizolovať, schovať tú masu tých obrovských 21-palcových kolies na jazde, na pocite z jazdy a celkovo na jazdnom prejave auta. O 21-kách viete len v pozitívnom slova zmysle, keď si auto preladíte do najšportovejšieho režimu a keď auto celkovo stuhne, spevne, začnete tomu nakladať, užívať si takéto zákruty, vaše obľúbené okresky, ako pevne a isto tá X2 vtedy stojí,
drží na tých širokánskych pneumatikách. No a tu sa dostávame k tomu, že ako som spomínal, že X2 trošku fejkuje svojím vzhľadom a aj tými zažitkami vnútri, že to, čo v skutočnosti je. A všetko o tomto aute prezradzajú v podstate sériovo montované pneumatiky, ktoré výrobca dodáva na tie 21 obúva Eco Contact 6 Continentali. Dobre počujete, Eco Contact 6, čiže žiadne športové pneumatiky, ani náznakom športové, ale klasické ekologické gumičomy, alebo teda patriace medzi tie ekologickejšie s nízkym valivým odporom. Čo mi totálne odrazilo dekel, no a tým si myslím, že bolo povedané úplne všetko. Pritom ten podvozok tohto auta si zaslúži podstatne viac. Aj na týchto gumách ten podvozok drží, vie predviesť, ale technici si povedali, že netreba. Však tá platforma je postavená na prednom náhone, aj keď toto je štvorkolka, tak ten prejav predokolkovej platformy z auta veľmi cítiť. Auto je skôr nedotáčavé v zákrutách, než pretáčavé. Na suchom asfalte pri týchto širokých pneumatikách o pretáčavnom správaniu ani neviete nejakým spôsobom donútiť, pokiaľ by som nejazdil na snehu alebo na lade. Vždy to auto ide von zo zákruty viac cez predok, aj keď tomu pridáte, pritlačíte mu na plyn, tak ten zadok to nepotrhne. Na druhej strane ale veľmi pekne tu funguje v prípade tejto štvorkolky prenos krútiaceho momentu medzi nápravy a na jednotlivé kolesá. Pozrite si zámerne archívny test X1 Davidov spred jedného alebo dvoch rokov, už si nepamätám, kedy to bolo. David sa tam veľmi podrobne venoval štvorkolke a prenosu krútiaceho momentu medzi nápravami v našom krížení náprav na blate a zamrznutom povrchu, kde to veľmi pekne fungovalo. Hoci X1 a rovnako ani X2 nemá žiaden offroadový režim, teda špeciálny režim, ktorý autu dá vedieť, že si v teréne a potrebuješ sa sústrediť na prenos krútiaceho momentu medzi kolesá, to auto vďaka elektronike same spozorovalo, že je v teréne, že potrebuje pracovať s tým krútiacim momentom a fungovalo to úplne bez problémov. Naozaj cez to kríženie sa ľavou zadnou David v pohode dostal. Jediný terénny režim, čo tu je, je to systém klesania z kopca, ale to už mávajú dnes aj predokolky. Druhá generácia X2 je v podstate väčší kus auta v porovnaní s prvou. Svojimi rozmermi dorastá takmer na X4. Zatiaľ, čo aj prvá X1 bola športovo strihnuté, ale SUVčko, druhá generácia pri pohľade z boku a s tou klesajúcou líniou strechy natiahnutou až dozadu pripomína vyslovene športový crossover. So stále veľmi solidnou svetlosťou podvozka, v štandarde má nejakých 20,5 cm, podobne ako X1, ale keďže my tu máme príplatkový adaptívny M-kový športový podvozok, prúženie máme znížené o 1,5 cm, 19 cm je ale stále dosť na auto tejto kategórie so športovým charakterom. Moje auto je tiež vybavené príplatkovým M-Sport Pro športovým balíkom, optickým, ktorý spoznáte podľa čiernych optických doplnkov, hlavne čiernej masky, výplne predného nárazníka, ale tiež čiernych športových zrkadiel a ďalších detailov. Aj nová X2 využíva typické veľké ladvinky v prednej maske, ktoré na želanie môžu byť lemované ledkovým podsvietením. To podsvietenie však nie je také agresívne, výrazné ako pri niektorých autách, ale také vyslovene decentné. Prvok, s ktorým prišla vlajková loď 7 a potom superšportové SUV XM sa teda dostáva už aj do nižšej kategórie. Na výber máte 2 stupne svetelnej techniky, u štandarde sú svetla full LEDkové, no a za príplatok si môžete objednať neoslňujúce LED matrixové svetla. Ten prívlastok neoslňujúce je dôležité zvýrazniť, pretože svetla pracujú naozaj veľmi defenzívne a hlavne jemne a plynulú pracujú s rozsvecovaním a zhasínaním jednotlivých svetelných segmentov. Je veľký rozdiel medzi LED matrixovými svetlami, aké som napríklad naposledy skúšal v novom Passate alebo Superbe a týmito od BMW. Tieto svetlá nerobia tzv. Tú svetelnú diskotéku, ako to ja nazývam, keď svetlá neustále rozsvecujú, zhasínajú,
segmenty tieňujú, proste neustále sa niečo pred vami deje, niečo bliká a tak ďalej. Tie svetla vám chcú dať najavo, že makám, pracujem, niečo robím pre teba, ale zároveň toto neustále blikanie svojím spôsobom unavuje oči. Tieto svetla robia po funkčnej stránke úplne to isté, tiež pridávajú a uberajú svetelné segmenty a snažia sa maximálne osvetliť ten priestor pred autom aj na kraj cesty, ale robia to tak hladko, plynulo, jemne, tam prida, tam, bez toho, že by ste to nejak vedome vnímali a uvedomovali si, čo sa pred vami s tými svetlami deje, a tým pádom jednoznačne menej unavujú oči na dlhej ceste. Pri pohľade z boku chválim, vo farbe karoserie streknutý vonkajší prach, alebo teda lem prahov a tiež lemy blatníkov, čo karosérii dodáva optickú celistvosť. Táto matná modrá farba si mimochodom hovorí Portimao Blue a je to špeciálna farba zo série BMW Exclusive, teda aj exkluzívne masná. Asi najviac kontroverzná, najviac diskutovaná je zadná časť po dizajnovej stránke, hlavne jej do priestoru vystúpené zadné skupinové svetlá, ktoré sú dvojdielne. Podľa oficiálneho vyjadrenia BMW dizajneri tým chceli imitovať predok. Predné svetlá sú tiež vlastne opticky dvojdielne, podobne to má X1, aj nová X5, X6. Takže chceli dizajnovo zjednotiť prednú časť so zadnou. No, ľuďom sa to nie veľmi páči, ja s tým nejaký zásadný problém nemám, keďže my testujeme vrcholnú verziu M35i, tak ku športovej verzii potom patrí aj toto nádherné zadné krídlo. Ale taký detail, nemáme tu napríklad zadný stierač, ktorý mne napríklad zlom počasí dosť chýbal. V spodnej časti výrazný zadný difúzor a potom dve dvojice koncoviek výfuku, poriadnych športových kamónov, ktoré dizajnovo sa hrajú na M-kový výfuk, ale zvuk z nich nejde ani štvrtinový ako v M-kových modeloch, žiaľ. Keďže auto je už podobne veľké ako X4, tak aj kufor sa svojím objemom približuje X4. V porovnaní s prvou generáciou je podstatne väčší, vyslovene taký rodinný, využiteľný, v pohode aj na dovolenku. Takto vyzerá priestor na zadných sedadlách, priatelia, s vysokým posedom, dobre podopretými nohami, príjemný sklon sedáku, aj operadla a more priestoru pre chodidla pod prednými sedadlami. Na výber máte niekoľko motorických verzií. Medzi spaľovacími sú tam naftové 2-litre v dvojikonových verziách, potom tento vrcholný benzínový 2-liter Twin Turbo. No a základom benzínovej ponuky je preplňovaný trojvalec 1.5 v mild hybridnom prevedení. Môj benzínový 2-liter je spriahnutý so 7-stupňovou dvojspojkovou automatickou prevodovkou DCT, ktorá v prvopočiatkoch, keď sme aj testovali ich z jednotku, keď som mal možnosť chvíľu jazdiť v minulosti benzínovú verziu, tak bola tam taká odmlka pri kickdowne, že chvíľu tá prevodovka váhala v komfortnom režime s podradením. Medzičasom technici povedali, že to odladili softverovo, mám pocit, že je to o niečo kratšie teraz, no ale pokiaľ by ste s tým neboli spokojní, pokiaľ by ste chceli ešte viac, tak treba si auto preladiť do športového režimu a v športovom režime je celé auto responzívnejšie aj na plyn, aj celkovo na riadenie. Cítiť obrovský rozdiel medzi komfortom a športovým režimom, že to auto sa úplne preladí do inej atmosféry, inej nálady, a hoci toto není ostrý M-kový model, tak ten rozdiel budete cítiť a viete ho využiť. Dynamika tejto vrcholnej verzie M35 X-Drive inak veľmi slušná, z 0 na 100 vystrelí kompaktné SUVčko za 5,4 sekundy. Motor ide krásne za plynom, auto fantasticky šoferovateľné, ovládateľné, najmä v tom najšportovejšom režime drží na ceste jak pribité v zákrutách, minimálne cítite náklony karosérie. Akože dobre, podvozkový potenciál tam je, len škoda toho pohonu založeného na predných kolesách a
Celkovo aj software prevodovky tu je taký decentejší, lightovnejší, ktorý na vás nepočká ani v manuálnom režime, poobmedzovač sám podradí. Čiže celkovo je to auto tak konzumnejšie ladené, nie vyslovene na ostrý športový bavorák, preto ja o tomto aute hovorím, že X2 M35i je v podstate auto na každodenné jazdenie, na presúvanie sa z A do bodu B. Auto, v ktorom budete perfektne vyzerať, bude pútať pozornosť všade, kde sa s ním objavíte. Budete stredobodom pozornosti. Budete ale trošku klamať to okolie, pretože auto sa tvári naviac ako v skutočnosti je, ale na druhej strane taký je dnes trend. V podstate to isté robí aj Škoda Fabia vo verzii Monte Carlo. Za volantom sa budete cítiť potom vyslovene ako v X1. Tá atmosféra, architektúra interiéru vychádza kompletne z X1. Usporiadanie ovládacích prvkov, to už je známa vec, dobrá, materiály pekné. V tejto športovej verzii perfektná Alcantara v vnútornej časti týchto športových sedadiel. Boky sú potom klasicky kožené. Na to, že ide o športové sedadlá, vyslovene M-kové sedadlá, tak sú aj pomerne dosť komfortné, široké, čo chválim aj pre takého mroža ako ja. Necítim sa tu zmačknutý a vyslovene stiesnený, takže super. Prvá generácia X2 mala trošku problém pre mňa so sedadlami. Tie klasické základné pôsobili ako kuchynské stoličky, ani tie športové neboli dostatočne veľké, aby mne sa páčili. Povedzme si ešte, koľko si tento 300-konový dvojliter cucne z nádrže, koľko vás bude stať pravidelne. Tak na našich klasických testovacích trasách sme mu namerali v meste 8,6 litra, na okreskách 6,6 litra, to je veľmi pekné, a na diaľnici potom 8,4 litra benzínu na 100 km. Za mňa na kompaktné SUVčko, alebo teda skôr crossover tejto veľkosti s výkonom 300 koní, primeraná a veľmi v pohode hodnota. Keď som hovoril o tom fejkovaní, tak čo ma zarazilo, tak v športovom režime napriek tomu, že zozadu vidíte obrovské laufy, obrovské rúry, lešenárske trúbky vzadu, typické M-kové koncovky výfuku, aj tu po preladení do režimu šport alebo šport plus cítiť pukanie po uvoľnení plynu, praskanie, trhanie, strieľanie do výfuku, tak bol som v šoku a nemilo prekvapený, keď som nakrúcal zábery a som sa pýtal kameramana, či počuť nejaký zvonka, že zvonku nepočuť absolútne nič. Možno raz, párkrát bolo trošku počuť zapraskanie vo výfuku a to mi je ľúto, to mi vadí. Nedávno nám ľudia vyčítali, ale teda strašne kritizovali Hyundai Ioniq 5N, že v podstate v elektrickom aute fejkuje akustické zážitky so spaľovacím motorom. No ale to isté fejkovanie zážitku sa deje už aj v spaľovacom aute, dokonca BMW. Žiaľ, taká je dnes doba, v Európe sa sprísňujú nielen emisné, ale aj hlukové limity a automobilky sú tlačené do toho, aby keď vám chcú zachovať ten akustický zážitok, aby vám ho vytvárali, vyrábali umelo cez repráky a dokonalým spôsobom, pretože aj to plúvanie, strieľanie z výfuku znie, ako keby sa dialo vzadu vo výfuku. Ja ho počujem zozadu, nepočujem ho tu, alebo teda aspoň taký dojem mám, ako keby to išlo zozadu, takže perfektne opäť vytvorený umelý zvuk, nahradený klasický originálny zvuk. Ale s realitou to už nič spoločné žiaľ nemá. Toto sme vraj v Európe chceli.